Concord Card Poker Club pripravil pre milovníkov pokru počas uplynulého víkendu od 10. do 12. mája druhé vydanie pokrovej série turnajov s názvom Slovak Poker Cup. Buy-in do turnaja bol vo výške 150 eur, s možnosťou re-entry za 130 eur, pričom garancia turnaja bola fantastických 15 000 eur. To už sa celkom aj oplatilo, no nie, priatelia? Túto možnosť počas prvých dvoch hracích dní využilo 87 hráčov nielen zo Slovenska, ale aj z okolitých krajín. 15-tisícový štartovný stack a 40-minútové levely vytvárali dokonalý priestor pre hru, ktorú si naši hráči vychutnali do sýtosti. V priestoroch Concord Card Poker Clubu ste mohli stretnúť a zmerať si síly so známymi osobnosťami slovenskej pokrovej scény, ako napríklad Robert Obrtlík, Miro Lelek, Peter Boroš, Jozef Bartáloš, Martin Pecník a mnoho ďalších skvelých hráčov. Tento turnaj sa konal pod záštitou Ladbrokers. Na mieste boli aj zástupcovia pokrových online portálov, ktorý vám počas turnaja sprostredkoval live report na ich webových stránkach. Vo finálový deň si 11 najúspešnejších hráčov zmeralo sily o pohár pre víťaza a každý sa snažil ukrojiť si čo najväčší podiel z 15-tisícového prize poolu. Takže nervozita postupne stúpala. Finálový stôl postupne opúšťali Andrej Racek, Laco Červený, jediná ženská zástupkyňa Saška Janíková, Mórička, Miro Biznár, Boris Gál, Andrej Cintula. V heads-upe sa stretli Goran Hristovský a Omar Schuster. Po vyše dvojhodinovom boji Omarove dve labute na ruke sa spojili s treťou labuťou na flope a vďaka ním Omar odletel aj so 4510 eurami a pohárom pre víťaza za hranice našej republiky do nedalekého Rakúska ako víťaz. Ďakujeme všetkým zúčastneným a tešíme sa na júnové pokračovanie turnaja Slovak Poker Cup, ktoré sa bude konať 14. a 16. júna v Concord Card Poker Clube, kde za buy-in 180 eur budete môcť zabojovať o celkový prize pool 20 000 eur. Tešíme sa na vás!